Vítajte pri ďalšom vlogu. Naša ďalšia misia bola navštíviť Arizonu a Utah a vrátiť sa späť do Vegas, a to za jeden deň. No a cestou do Arizony sme si dali krátku zastávku na Hoover Dam. Po pravej strane neďaleko letiska vo Valley nájdete čerpaciu stanicu s niekoľkými veteránmi. Je to ideálne miesto na krátku zastávku cestou do Grand Canyonu. Dovidenia. Dovidenia! Ja som sa neuvedomila vôbec. Vstup do Grand Canyonu stal $35 na auto. Momentálne sa po mojej pravici nachádza Grand Canyon. Je to úplne nepochopiteľné, aké je to obrovské, mne to hlava neberie. Fakt extrém. A mimochodom to je najčastejšie slovo, ktoré tu v Amerike používame, že je niečo veľkolepé a obrovské. A škoda, že vám to určite tá kamera nesprostredkuje tak, ako to teraz vidím ja. Ale uvidíte to za 3, 2, 1. Mám pocit, že tu si ľad idú vo veľkom. Ale stále v pohode cena namiesto toho, čo je v Airborne za $29. OK, dojedené, kúpil som si Arizonu v Arizone. Je to ten klasický zelený čaj, ale s citrónom a limetkou. A vlastne taký fun fact, že Arizona je z New Yorku, ale nie zo mesta New York, ale zo štátu New York. Let's go, Horseshoe! Horseshoe Bend je úplne najkrajší prírodný úkaz, ktorý som kedy videl naživo. Úplne mi zastavilo chodenie, je to ty kokos, akože nádhera. Toto je 100-krát viac ako Grand Canyon a dúfam, že sa tu ešte niekedy vrátim, lebo to je neuveriteľné. A vlastne ešte je to obrovské, veľkolepé, ako všetko tu. Inak tam sú všetci turisti. A o kúsok ďalej nie je úplne nikto. Dnes odchádzame pre Las Vegas späť do LA, ale ešte predtým sa pozrieme na sféru. Vo sfére sme si vyskúšali budúcnosť samoobslužného nakupovania a vlastne celá sféra mala, ako sa u nás na východe hovorí, future vibe. Inak tú pokladňu by som bral hneď, len položíš tovar, systém automaticky rozpozná, čo tam máš a už len zaplatíš. Aspoň by som už nikdy nemusel počuť toto. Neočakávaný tovar v baliacom priestore. A teraz si už vychutnajte samotné premietanie.
Firma iba dve slova, obrovské a ohromujúce, a teraz sa presúvame do LA. Ale no, že to sranda, nie? Teraz sa pozrite na seba, sa zasmejte. Deň číslo 10 sa niesol v znamení pohody a cieľom bolo vyskúšať autonómny taxík, ale k tomu až za chvíľu. Teraz vám chcem povedať o tom, čo ma na šoferovaní v Amerike bavilo najviac. Ide o 3 hlavné aspekty, ktoré by som bral aj u nás. Prvý, carpool lane. Ak ste v aute dvaja a viac, máte vlastný pruh a idete rýchlejšie, presne tak ako práve vidíte. Obiehame jedna radosť. Druhý, semafor až za križovatkou, jednoduché, prehľadné a funguje to. A tretí, odbočovanie doprava aj na červenú, teda ak je voľno. A teraz niečo k tomu, čo ma bavilo na nešoferovaní najviac. Hneď ako sme si sadli, sme dostali bezpečnostné informácie o tom, že si máme zapnúť pás a nemôžeme sa za žiadnu cenu dotýkať volantu. Ešte niečo o tom, že je priestor auta z bezpečnostných dôvodov monitorovaný kamerami, ale zvuk sa nenahráva. A potom sme si už mohli užiť jazdu naplno. Ak budete niekedy v Amerike a budete chcieť vyskúšať Waymo, potrebujete zmeniť lokáciu v App Store na americkú. Celkom mi to dalo zabrať a viackrát mi aj ChatGPT poradil zle. Tak ak chcete návod, pokojne ma kontaktujte. Rád poradím. Pustil nám hudbu. Chcete prepnúť hudbu? A hlasy to nejak nejde. Čaká, tu si viem dať. Čilujeme. Pozri sa hore, Silvo. Hore, zamávaj. Takže vidno, jak tie auta prechádzajú na tej mapke. Akože je to dosť zvláštne, či nie? Vám to nepríde zvláštne? Akože ja som v pohode, ale je to zvláštne. Akože hej, je, ale čo viem? Možno to je niekto neviditeľný. Však on je neviditeľný. A to nám je koniec úplný. A ticho bol úplne. Vy máte lepší tam pohľad zadu, jak ja? Hej. A vy máte tam nejaký displej tiež? Hej. To isté vidíme, čo ty. Len užšie to máme. OK. A viete tam ovládať hudbu? Áno. Asi tiež, hej. Hej. A vieš si aj nabíjať jednu C-čko. My tu máme C-čko, aj ty dáme hore. Jazda bola extrémne pohodlná, dobrzďovanie plynulé a auto šoferovalo lepšie ako niektorí ľudia. Všetky tie senzory a skenovanie celého okolia umožnilo autu predvídať a spraviť jazdu bezpečnejšiu než pri šoferovaní človekom. Ja osobne šoferujem rád, čiže dúfam, že toto je budúcnosť iba do istej miery. Ale určite by som to využíval, kebyže to funguje v Európe. Ale pekné auto, akože... Ako ten Jaguar je pekný, veľmi no? Pekný. Trošku je to špinavo, ale akože... Dobre, ale čo všetko sa to dá robiť? Čo je pull over? Pull over je zastaviť pri ceste proste. Klímu si tu vieš nastaviť. Kámo, je to šialené. Future is now. A tu je varovanie, že do not pull on steering wheel. A ide on na červenú, normálne real? Ty kokos, mega.
Tak teraz nepôjdeme za ním, kámo. Alebo my tu odpočujeme. Hej, ono to normálne púšťa toho typka. A možno je aj nasraté to auto. Že už íď head! Tak čau, díky. S Vejmom sme sa rozlúčili a počkali na zvyšok crew, ktorí nás prišli vyzdvihnúť a vybrali sme sa ochutnať Shake Shack. Mimochodom Shake Shack je druhý najlepší burger v mojom rebríčku top 3 fast foodové burgery. Tretie miesto dostal In-N-Out, to ste mohli vidieť v prvom vlogu. Čo sa týka prvého miesta, o tom si niečo povieme neskôr. Auta v LA sme videli rôzne, najviac som sa ale tešil na to, že uvidím prvýkrát naživo Cybertruck. Inak vôbec to nebolo ťažké, tie auta sú tam už ako oktávky u nás. Mne osobne sa to auto veľmi páči, aj keď rozdeľuje spoločnosť viac ako nejaký politik. Myslím, že to auto sa vám buď páči, alebo nie. Nič medzi tým. A tie nálepky sú na Teslách celkom časté, keďže ľudia nesúhlasia s tým, čo robí Musk vo verejnom živote. Deň číslo 11 mal pre nás pachuť posledného dňa, aj keď bol predposledný, pretože na ďalší deň sme už odlietali domov o 3:00 po obede a to už sme veľa nestihli. Ako prvé sme v tento deň išli na prehliadku lode Queen Mary. Top this, I see you, you not this. I go pro, you novice. Cock in, watch this. I bet you can't top this. I see you, you not this. Nachádzame sa na lodi Queen Mary a ideme si dať self-tour. Queen Mary nie je len kus história, ale aj hotel a domov duchov. Ľudia tu videli siluety pri bazéne, počuli kroky v strojovni a niektorí hostia si vraj odnesli zážitky, na ktoré nechcú spomínať. Takže buďte obozretní. Na lodi sa nachádza aj rádiová stanica, ktorá funguje už viac ako 45 rokov. Na lodi si taktiež môžete usporiadať aj svadbu. Ty kokos. Kámo. To je z Lega, kámo. Čo, ja som z toho hotový aj teraz. S Queen Mary sme sa rozlúčili a presunuli sa na Venice kanále, na ktoré sme v prvý deň zabudli, ale keďže bol víkend a nedalo sa tam zaparkovať, tak sme si to iba prešli autom. Hneď potom sme sa vybrali na Griffith Observatory pozrieť si západ slnka. Neviem si predstaviť lepší spôsob, ako sa rozlúčiť z LA. Slnko, toto sú orbity, Kur, Venuša, Zem, Mars. Inak 1 meter na tomto chodníku predstavuje 32 miliónov kilometrov. Mega zaujímavé, toto je Jupiter. Tam niekde je slnko. Tam vzadu je slnko. Je extrém. Ale Zem je plocha, takže nič z toho neplatí. Tam som bol predtým, jak bolo Pluto a Neptún. LA je fakt úžasné miesto, ktoré nám poskytlo veľa nádherných zážitkov. Naša cesta v LA sa ale bohužiaľ práve končí. A nie, na Top Burger som nezabudol, ale zistil som, že k tomu nemám žiadny materiál.
Takže sa to dozviete až v ďalšom vlogu z Londýna. Sorry. Tak ak nechcete, aby vám niečo ušlo, kliknite na odber, hoďte like, pokojne aj koment a konštruktívnu kritiku tiež. Iba práve začínam a tá človeka posunie najviac. Alebo pokojne len zostaňte naladení. Nie je to s Bohom, je to len ďalšie bye. Bye, Silvester. A ešte jeden lifehack do lietadla na záver.